Lovuzdar ľudia, zdravím vás DJ, ja zdravím vás pri hre Just Cause 2. Teraz som dal hru od začiatku, už som hral vôbec, je to dosť ťažká hra. Takže teraz sa máme dostať dovnútra do tej bázy, alebo do čeho. Tieto veci viem, ako sa už používajú F-kom. Je to vážne dobrá hra, oplatí sa ju kúpiť. Teraz neviem, či je ešte akcii na Steame, alebo už nie. Ale je to vážne super hra. Take that guard out. Bitch. Looking that bitch. This may come a hatcha. Die, Sheldon. Die. Ok, musíme sa vyšplniť hore. Dneska som sa celý deň mrdal s nejakým debilným videom na Gerizmod. No, debilným je super, strašne sa mi ľúbi. Ale celý deň som sa s tým sral úplne moc. Ja neviem, asi nejakých 5 hodín som na tom robil, hej. Od nejakej 10:00, čo som sa zobudil, tak po nejakú, neviem koľka tu, asi 7, hej. Die! Good job. You need to find a gun, Rico. OK. Maničné zbranie. Zrejme to budú len nevní. Vedí. Ospravedlňujem sa za lagy, ale mám tú hru na plnej grafike. Neviem, grafika sa mi zdá celkom obstojná. Máte tu potom dosť veľký výber zbraní a potom v ďalších dieloch, alebo ešte v tomto uvidíme, koľko nám ide času, tak sú tam potom auta a tak ďalej veci proste. To sú takže... Uj, áno, skoč si do toho. Ja, daj, bitch. Ktorý zomrie ďalší? Ok, dobrá memory karta. Potom, neviem, či sa tu dajú potom nejaké veci craftovať, alebo čo. Keď sa tu dajú získavať, akože... Ja sa nemôžem na tú kopteru špohnať. To je nejaké blbé. Keby sa to dá... Ja neviem, čo idem spraviť, že som na to zabudol. Pri natáčaní. There's another memory card up on that cliff base. OK. Ide mi to tak na nejakých 30 FPS-kách. Viem, nie je to moc, ale... Tak ale nie je to ani málo. Čo budeme
zmrdená opička, hop. Hop, skoč. Zmrde, skoč. Daj, pič. Sípni, piťáku. To sa mi páči. Headshot. Bom, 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 bom. Okej, tu máme shield. Tieto shieldy sú potom všade, hej. Úplne všade. Už technity poznám. Tak, to sú nejaké peniaze. Potom by som mohol zahrať ešte. Dneska by som natočil nejaký možno krátky diel. One of the soldiers is making a run for it with the memory card. Stop him. Grapple onto that tramway car, and then slingshot with the parachute to skydive down there. Toto je na tom super. Hej, tu máte vážne možnosti a možnosti. Dokonca sa tu potom dá aj byť s týmito. S tým, čo ste videli. Toto, čo vystrelujem, tak s tým sa dá mlátiť, hej. Takže je to veľmi super. Daj. Toč sa. Go. Let's move now. Super. Ospravedlňujem sa. Musím si kýchať. Inak som potom nejaký koridor. Láse. Sorry ľudia, nejako sa mi to seklo. Dobre ľudia, práve som zistil, že som mal málo miesta na C-čku, tak som si to nejako premenil a som späť. Som tu s vami. Dobre, tak teraz vlastne mám ísť. Teraz ja vlastne nikam. Toto lietadlo má ísť tam. A ja ich potom budem musieť všetkých vyzabíjať. Pretože som zloduch. Zlý zloduch. A tú obrazovku nemáte orezanú vy, ale ja. Musím si to potom nejako premeniť, lebo je to divné. Oho. OK, super, úžasné. Práve som zničil silo a potom som to dostral, pretože som sa zabil. Neviem koľko nahrávam, vôbec netuším. Som nejako nenačítali stopky, nevadí, chcel by som to tak na 15 minút, vôbec netuším koľko to natáča. OK, dobre, takže hop, musím si to tu posúvať. No nic, už starám na to, už idem do toho vrtulníka. Ešte počkajte. Idem settings a display settings a takto. No, proč je to také orezané? Tamto je prvý oný odsek, to nebolo. To je divné, ne? Niečo mi tam vyskočilo z oného skill sticku.
Okay, hotshot, hang tight. I'm gonna make a pass around that building. Get your guns out and deal with any rooftop hostiles. Dosti, môžeme to seriť. That'll come in handy. OK, nabehneme tam. Ako pašáci. OK, teraz to treba premyslieť, ako to spravíme. Takže, podľa mňa by som im tam hodil granát. Ste spokojní? No nič, ja sa dostanem sem. A bude. OK, dostal som sa sem. Som tu. Takto. Ja sa dostanem čo najbližšie a zabijem ich všetkých. Zabijem. Cípni, nažer se olova. OK. Dobre, zobrali sme poslednú memory kartu. Tak a teraz to bude úžasné. A dosť ťažké. Ale pôjde to všetko pôjde, keď sa ste. OK, musím sa dostať sem. Tu sú nejaké blbostci. Rozbíjame siloprave a granát. Nie. To nie je dobré. Niekto mi píše na Skype. Ale dosť dlho vás tu zabíjajú, to je pravda, no. Som Rambo. Som Rambo. Proste... Great, you found some C4. You can use it to blow up the SAMs. Yeah, I can do it. Good job. I'm coming back to pick you up as fast as I can. Keep yourself alive. God damn it, Kane! You better get a move on! I'm inbound. Stand fast and give them hell. Running out of options, Kane! Don't worry. Use the grenades. Do your stuff. I'll be there soon. Well, you better make it quick, or you'll have to bring me back in a dog food can.
Ja sa to The zatiaľ idea appeals to preveziem, me, but už dojde tá somehow I doubt lama. it's gonna happen. Než mi príde pomôcť. To je taká lama. Sorry. Go, go, go! Get out of there now! Okej, pritiahneme sa. Skočíme. Pritiahneme sa. Skočíme. Ja som sa zabil. Really? Tak toto ne. Toto je moc. Dobre. I made it. Ja som to spravil. To je proste tak, ja som to spravil. Dobre, načítam si odtiaľto. OK, načítam si to odtiaľto. Tak, no, načítaj sa. Dobre. Tak, už to mohlo ísť. Find some explosives and take them out. Then I'll Dobre, už come som pick tu. you up. A ja toto spravím a potom, keď už budem na tom vrtuľníku, tak sa vám ozvem. Dobre, čau. No OK, práve som odišiel odtiaľ, naskočil som na to lietadlo, na ten vrtuľník, no. Tak, dobre, práve nás to niekam vezie. Toto bude trvať dlhšie, tak ja sa zatiaľ, no, nebude, to je divné, mne sa zdalo, že to bude trvať dlhšie. So much for the element of surprise. Jasne, áno, zaujíma nás to. Nie, nezaujíma. Dobre, takže načíta sa to a potom ešte budeme na vrtuľníku sa mi zdá. Čo som povedal? Okay, here we are. Toto sa už prepnúť nedá. OK, takže budeme nájsť nejakého taká Blaina. OK, práve to môžem prepnúť. Tak, a teraz netuším, čo budeme robiť, už som zabudol. Dobre. OK, super. Dobre, super, úžasné. Go, we must go. Woohoo! Oho. Watch out for that demolition officer. Move out! Out! Thumbs up. On the flank! Come on, little bitch. Die, Sheldon, die. Petrol, bitch. Die. OK, konečne. C4. The hostiles have deployed breaching charges. If they get inside, Blaine is toast. Disarm them. You can always grapple hook Práve your way sa up these towers. musím dostať hore budú C4 a ja ich musím aktivovať. Picture mode we must activate it. OK, dobre, tak. A teraz, no, práve sa musím dostať hore, čo bude divné, ale, no, fuck. Ináč chcel som rozprávať o tom, že Gogo je prvý na československom YouTube. Čiže super, je to úžasné. Veľmi mu to prajem. Nech sa tam udrží čo najdlhšie. Som jeho standa, ale ako vážne,
parádne videá robí, aj keď sa mi viacej páčia jeho vlogy, než normálne videá, ako nejaké tie z hier, nejaké let's play, alebo funplay, alebo čo to robí. OK, teraz musím stlačať čísielka 4, 1, 2, 3, OK. Tu je nejaká zbraň, a ja viem aj jaká. Zdechnite, vymrení. OK, dobre, máme náboje. Do týchto, aj do týchto. OK. Máme vácej ako D15. Zeberám si oné. Lekárničku. Som si ju zebral. A 2, 1, 2, 1. OK, dobre. Strašne sa mi páči misia, ktorá pôjde teraz po tomto. Fuck. Do vrtule by sa to malo dať na jednu ranu, ale nejako to nejde. No, ty si. Zdechnú. Ináč, včera bol úžasný deň, nič som nerobil. Vôbec nič celý deň. To bol najlepší deň. Úplne najlepší. Celý deň som nevstal z postele. No nič, dobre. Tak ja by som to už ukončil. A na budúce si ukážeme ďalšiu misiu. Takže ja sa s vami lúčim. Majte sa krásne. Nezabudnite like, koment, odber. Tak sa majte. Zdravím vás. A nazdar.